Mňa to zaujíma. Si sprostý ako Dakota. Si sprostý ako Dakota. A mňa to zaujíma. Mňa to zaujíma, že si sprostý ako Dakota. Mňa to nezaujíma. Mňa to vôbec nezaujíma. Počkaj, kde ešte? Ja idem do posúdenia. Ty dáš slovo, kde? Ja, no, videl som, išli na hudbodnom smere. Tak, vyšli niekto, no to boli vonku. Prišli sem, dali si kofolo a išli vonku. To. Maro, sa držo bolo na ňova. Už to by ťa zavolať, hovorím, také proste nemôže nebyť. A hlavne, Darina, že čakáš na kana, že kedy príde, tak to... Prišli sme sa, že tam buďte vnútri aspoň, nie? Nemôžeš ukázať, ale debilita je debilita. To je zaujímavé, že Karek nepustil celu. Uha, to je sila. Marian, bezpeč, lebo ja ťa tak idem do Kanady, že sa postaviš. A ty si ma už vždyť veľakrát. My sme sa už vždyť veľakrát. Čo si bol o Kanade? Čo si počul o Kanade? Kanada je tichá. Mňa tak zaujíma, čo je tu ticho na provincii. Provinná provincia je ticho. Všetko je OK a čo má byť, tak bude OK. Nie o to sa jedná, že čo je provincii. Ty si prostý, jak celý kanadský protektorát. Nebol som tam, neviem, jak som tam sprostý. Ja to neviem. Ale cesta nevidel. Mňa to nezaujíma, až ti hovorím, že keby tu nebol toho syna, tak rozhovorím ako... Čo sa ho bojíš? Rozhovorím ako harmoniku, Rozumiem ťa ako harmoniku, provincia. Rozumiem ťa ako harmoniku, provincia. A budeme, mať hovna, Čo? Eš, čo bojov si na sa bojíš? Eš za to, nie. To už si na to papulí? Nie, on je dobrý. On je dobrý. Prečo by som tam mal bať toho, ktorý nerobí nič. Ktorý je dobrý. Ten, ktorý je dobrý, prečo by som mal robiť rozmeny, ten, ktorý je dobrý? Ja sa pýtam na tú otázku v Ríme, Maroš, a na tú mi odpovedaj. Prečo by som ja mal útočiť? Ja som vedľa Rímu išiel, to je pravda. Ty si v Ríme v živote nebol, Kara. Ja som vedľa Rímu išiel, až dole do Piči, v Taliansku, až skoro ku sicilskej hranici, s kamionom. A nevidel som tam nejakých veľkých ľudí, alebo o čom ti svetieš. To sú pojebali Taliani. Ty si taký veľký... A skúmanie sú sprostí ľudia, ale tak sprostí, ale lepšie si žijú ako my. Ale vážne. Vlastne prídeme, ale Francúzska. Pamätáte, keď som vám volal, že sme na Mont Blancu, že čo to je? Preto. Tým tu mrdol. Pamätáte, čo to je? Dankena! Lebo... Vyšle Dankene, klod! To máš Francúzsko, talianskej hranice. Prekoži si, Londý. Tam to vlastne bolo prevrdané. Ty vole. Vážne, takto ti ide serpentína, takto. Ja sa serpentína. 12 kamionov pustený, 12 dole, stále po 12. A 12 dole. Vážne, ten tunel má takých 5,5 kilometra osvetlené, fízly rajtovali, keby náhodou ventilátory všetko vyšlo. Na svetlo musíš mať vypnuté, lebo tam je také ohľadné, že tak si prešiel na ovu, na Taliansku, a toto ver. Vošli sme do Talianska, to máš ver. No dobre, ako aj uvaž, teraz je tam snieh a uvaž, tuto... Pošlo na svodu, ale nie. No tam je, koľko tam není, tam není tam snieh, není tam žiadny snieh, tam není. Jo. No. Máš mi aj tvoj chlašom, ale môžem. Ja mi sneh tam. Ja si sneh tam, není. Aj, čo keď mám barávejka, iné. Nie, ale čo som spomínal. Lebo v živote... No ale skrát to nie je tak dlhé, skrát to. Bum. No, že rýchlo to skrát. Prešli sme, sneh, ešte tam si mal sneh, až do Bary dole, to má Talianskej dole, nie? 1200 km. Takže sme išli vedľa, alebo tam v živote nebola, my sme išli vedľa. Viem taký Taliansko, ako Marian formáčuje. Ty, také diálne. Taliansko, on vieš. Taká rovná, vás vidia.
Cesta prvé vás, toto je cesta prvé triedy. Čo si otvorila, alebo čo? Alebo kto tu otvoril? Vás. Kávička a keksíky a cigareta do piči a toto išlo. No ja si som bol zaspať. Tento ma som jebol do piči. Idíš 1200 km dole do Vary. Matka, ale počkaj, ak sme prišli, tak sme rýchlo išli. Kuse sme išli, dva ja som, dvojke. A sme kuse prišli, prídeme tam, Taliani pozerajú. Buzi nám ti Taliani. Čo toto je? Hovorím, kabal, vysvetlím. Dávame kabal, tým vysvetlím. Tak ono, pieklo slnko. A jo, krátku si pieklo slnko. Takže ho vidím v 15 do piči. Áno. Vysvetlíme si koľko. To piči, to je kurde. Hovorím, kabal, ty jebli, jo, hlokami ho vidí na lombaky. Ďalej ho rovačku, padal si, príde, hovorí. Dva stojanky do piči. Talia, otvoril dvere. Tu dobre, ja ešte to nie, ušiel, masko, najprv prišiel, rozumiem. Sediem pekno. Ešte nie. No už ten hodí, o 8. O 8. SMS-ka. Do Hurbanova. Kedy je najbližšia furmanka? Lebo že musíme čakať, vieš, to si musel spávať, to si musel SMS-ky. Len, v hodnom prípade si musel volať, ale to musel volať, garant volať, to je, patky kam. Tam je plné, nepozerali, akorát, dorazím. Bolo o tým, že to mohli jasiť. A Talian hovorí, že ho najprv. Talian hovorí, že neviem, že sa mohli jasiť. Že taký sen je ole, o Francúzsku. Je, zároveň. Buď. O nemecký román sa s tým začal baviť. Ide na. Kde? Podaj, ty. Kde? Počkej. Ja rýchlo.